Dobrý deň, pán poslanec. Môžete nám povedať, ako sa zachováte pri hlasovaní o zákone Andrejovi? Pokiaľ bude v tej verzii, ako je zákon o Štefánikovi, budem hlasovať za ne. A myslíte si, že je... A teraz musím ísť hlasovať o iných zákonoch. A nemyslíte si, že zákony sú na to, aby spravovali spoločnosť a nie na to, aby zdvihovali osobnosť? Ak máme na Slovensku a v Československu bývalom tradíciu ústavnoprávnu schvaľovať zákony, už za prvej republiky, potom počas vojnovej republiky, potom aj po oslobodení od komunistického režimu. Je to tradícia, ktorú si ctím. Sám by som ju nenavrhoval, ale tu tradícia. Keby to bol prvý návrh zákona, ho nepodporím, ale zjavne nie je. 3 zákony sú podľa vás tradície? Sú, áno. V takom dlhom časovom období, keď nebola spochybnená tradícia, sú tradíciou. A nie je zaujímavé vlastne, že ste vlastne teraz citovali aj ten za prvej Slovenskej republiky vojnovej, vlastne a tam to bol tiež Klinka. Tam si repete teraz akože? U nás, pokiaľ určite aj vy viete, neplatia zákony schválené Slovenskom snemom. Takže to sa vymýka tej tradícii, takže toto dáme nie, do zadku. tá tradícia tu je, ale u nás zákony Slovenského snemu neplatia. A hlásite sa k tradícii vojnového slovenského štátu? Hlasím sa k tradícii od roku 1918 prijímania zákonov, ktoré sa týkajú historických osobností. Ak by taká tradícia na Slovensku nebola, nebudem ju sám zavádzať a navrhovať.